Na 56. ročník veľkej ceny Komárna v rýchlostnej kanoistike sa prihlásili pretekári z 18 klubov. Medzinárodný charakter súťaže dodali pretekári z troch klubov Maďarska a jedného českého klubu. Počas dvojdňovej súťaže na rieke Váh pretekalo viac ako 350 kajakárov a kanoistov. Zaznamenaných bolo spolu 91 štartov. Prvý deň súťaže v každej vekovej kategórii boli na programe preteky na 500-metrovej trati, ale v mládežnických kategóriách prebehli aj súťaže na 2000-metrovej trati. Druhý súťažný deň patril pretekárom, ktorí súťažili na 5000-metrovej trati. Na našich záberoch sme zachytili momentky z prvého súťažného dňa. Na najkratšej 200-metrovej trati v K4 jedine kategória Old Boys súťažila. Táto súťaž medzi bývalými komárňanskými starými pánmi prebieha už viac ako 10 rokov. Pred súťažou losovanie rozhodne o tom, v akom zložení si zasadnú chlapi do jednotlivých lodí. V tomto roku súťaž vyhrala posádka v zložení Brodsky, Tóth, Mádel, Hekel a oni sa mohli postaviť na najvyšší stupienok. V bodovacom súťaži mládežnických oddielov zvíťazilo družstvo z Novák pred Komárnom a pretekármi z Taty. Naši mladí domáci pretekári 35-krát sa mohli postaviť na stupne víťazov. Získali 17 prvých, 9 druhých a 9 tretích miest. V bodovacej súťaži klubov mladí pretekári klubu rýchlostnej kanoistiky Komárna pravidelne dosahujú veľmi dobré výsledky. A nebolo to inak ani teraz. Medzi inými z našich pretekárov na prvých miestach skončila aj trojica súťažiacich, menovite Adam Botek, Daniel Sokol a Mariana Petrušová, ktorých na základe ich doterajších výsledkov Slovenský zväz rýchlostnej kanoistiky nominoval do výberu Slovenska, ktorý bude reprezentovať naše farby na juniorských majstrovstvách Európy vo Francúzsku. Inak tohtoročný 56. ročník veľkej ceny Komárna v rýchlostnej kanoistike sa zaradil medzi tie úspešnejšie. Mená a výsledky našich najúspešnejších pretekárov uverejníme v najbližšom čísle Komárňanských listov.